Ahojte, dneska vás vítam pri upratovaní tohto svinstva, ktoré budem musieť celé zložiť a naspäť naložiť. A to je toto. Toto všetko. No, nehovorím svinstvo. Takže ukážem vám iba prvú poličku, lebo toto bude na dlho. Takže vylezím si na svoju krásnu postielku a budeme skladať prvú poličku, to je táto hneď z boku. Nechce sa mi otočiť fotoaparát. Alebo tak radšej si ho otočím. Túto poličku a možno ak bude krátke video, tak ešte možno aj túto. To je všetko. Stačí mi iba handra. Takže teraz to bola ségra, tu si nevšimajte, tá bude nám iba opravovať, takže ak budete počuť klopanie, nejaký hnusný, rýchly rozhovor. A priznám sa vám, nerada upratujem, čo sa týka poličiek, keďže na ne padá prach. A ja som alergik. Mám alergiu na mačky, mám alergiu na pele a mám alergiu aj na prach, takže som celkom dosť veľký alergik. Ale poďme na vec. Takže začíname tou poličkou, ktorú som spomínala. Koránko. Ale nebudem sa nejako zakecávať, budem vám iba rozprávať. A čo sa týka Submarine Horse Paradise, tak zase tu moc nevychádza, ale zajtra alebo dneska by som chcela vydať westernovú časť. Áno, vyjde westernová, takže dneska alebo zajtra. Takže uvidím, dneska je streda. A po anglicky, ak neviete, Wednesday. Takže také je to. A všetko to budem musieť aj nakladať späť, tak ukladáme späť. Máme tu aj nejaké knižky, keďže predtým tu bola knižnica, ale to nie je knižnica, keďže som si sem dala kone. A mám tu aj nejaké krásne konské knižky. Hope. A nejaký diarik. Mne hrozne v tom rúšku. Ale ešte nemám proste gule vám ukázať svoj ksich, takže ešte tak idem riskovať. A všetky kone si musím povyberať a naspäť naložiť a ja tu mám prach, takže budem večer kýchať a nezaspím. Musím si povysávať aj posteľ. A to som už myslela, že tá posteľ aspoň prežije. Takže prvé kone z tohto setu padli tieto. To sú kone. Takže bože, tak to musím opatriť, aby som zase nevypla video. A ešte fakt nemám gule sa vám moc ukázať, ale tak sa snažím, tak aby ste ma nevideli. Ale musím sa, viete, nadýchať. Čerstvého vzduchu mám otvorené okno, aby sa to nejako vyvetralo. Myslela som si, že mi popri tom pôjde aj hudba, lebo som to počula cez Spotify, tak aspoň viem, že keď chcem natáčať, tak nepôjde mi hudba. A toto sú moje najnovšie kobylky, akože najnovšie, že z toho minulého roku ja ešte nemám zatiaľ žiadne kone z tohto roku. Takže ak kľudne sa môžem pochváliť, nemám žiadne zatiaľ, takže a tento rok ich možno ani nedostanem žiadne, takže lebo som si už ponakvolila trilión a teraz viete, čo ma tak veľmi mrzí? V Žiline sa predáva tá hanoverská kobyla, tá drezúrna za pár euro. Sa mi zdá, že za 4 alebo pár euro. Tak Kriste páne, som taká sprostá, už si ju nemôžem bohužiaľ kúpiť, lebo mama mi povedala, že toto je umelecký dielo mojho starého otca, takže sa prosím vás nedivte. Nemám rada, keď tu visia tie jeho obrazy. To sa vám úprimne priznám. A najmä nikdy neviem, ako to mám zavesiť, takže paráda. Ukladať sa mi ich nechce. Poukladám si ich, keď už bude vypnutá kamera. No. Ako ilustrovala jednu knihu, takže wow, alebo dve. Viete čo, ja vám takto poviem. Pochádzam z takej rodiny, kde ako fotograf, ako
fotograf, ktorý je na vysokej úrovni, ktorý je ako celkom žiadaný, furt fotí nejaké svadby, ako nikdy na nás nemá čas. Potom Starký ako umelec. A potom už kto je taký? Nikto. Ale tak ako... Potom ešte môj ujo od mami. Je taký, že... Ako má 2 metre, takže sa ho bojím. Takže 2 poličky už mám za sebou. A vidím, že fakt padá prach z tých poličiek. Teraz musím prestúpiť tak trošku na stolík. A koľko má video zatiaľ minút? Aha, zatiaľ 5 minút, takže to nie je zle. A ukážem vám, koľko koní zatiaľ padlo. Ako padlo, viete, že z poličky, že už nie sú v poličke. Ale ja sa ich hádžem na vankuš a potom sa sklznú pekne na madrac, takže... Teraz to bolo také, že... Ale nebojte sa, ja som v živote svojim koňom neodrapila uši. Jedine moja sejgra odrapuje uši. Takže Fiona, Zorka, to je jej vizitka. A potom toto je môjho bývalého psa vizitka. Že jej okúsal ksicht, teda že ona jej okúsal ksicht. Ako máme mesučku a teraz možno budeme mať psíka, šteniatko. Budeme mať samca, takže možno iba, zatiaľ je to iba možno, ale tento víkend si pre ňoho ideme, takže som úplne happy. A bude to teda maďarská výžla krížená so stavačom, takže stojí iba 30 €, takže ako wow. A ešte neviem, aké meno bude mať, ešte sme sa vôbec nezhodli ako rodina. Otec je proti tomu celkovo, ale on to typujem s ním bude najviac hrávať, lebo on je strašne psíčkarský typ. A ja nebudem mať krúžky, čo som happy, lebo som chodila na plavecký, a to už nebudem chodiť na plavecký, lebo budeme mať psa a to pre mňa bude každodenné behanie za ním, hádzanie mu loptičiek, takže to pre mňa... Maďarské výžle musia byť aspoň 2 hodiny vonka, takže... A budem sa snažiť nejako vydávať tie videá. Tu už máme posledný augustový týždeň, teda posledné 2. Summer Horse Paradise musím dokončiť. Ale nie, zajtra mám v pláne natočiť aspoň 2 časti. Uvidím, lebo som mala už v pláne minulý týždeň natáčať tie 2 časti. A keďže potom ten posledný týždeň už mám celý akože už off, že ako to už máme, že sme celý týždeň na Mare, lebo máme tam chatu, viete. Sme tam celý týždeň, akože nebudem môcť natáčať, lebo som už povedala, že sme viete kde, sme už doma. Už natáčam z domova. A... Dobre, už nežijem v rúšku. Už sa vám normálne ukážem. Ako? Toto som ja. Zatiaľ nepoviem vám vek a nepoviem vám moje priezvisko a viete iba to, že bývam pri pamätníku v Banskej Bystrici, to je všetko. Škola, to asi vám musím povedať, ak chcem teda spojazniť svoj biznis, čo sa týka háčkovania, lebo ideme tam mať na budúci rok trhy. A mne zástupkyňa 2. stupňa povolila si tam spraviť stánoček, takže má stôl, takže som happy. Je to moja učiteľka matiky. Ako fakt, ja už nedokážem žiť s rúškom. A mám ho iba druhý deň. To vonku prší. Nie, ale fúka jak zbesile. A ľudia, toto je jediné video, čo sa vám ukážem ako takto na... Lebo ako... Je to... Unajmujúce! Zdá sa, že som stihla všetky poličky. A toto je môj nevydarený repaint. Kúknite na to. Kúknite sa na to. Je to tá velská kobylka, ale ako moja mama zatiaľ nesistila, že je to repaint, takže... Som happy. A takže chcela by som natočiť všetkých 10 častí, teda už mi chýbajú iba 5 častí.
sa snáď zabíjam. Koristu šacka, to ešte toľko. Ako fakt už sa mi nechce. A ja mám vždy dilemu, keď vyberám tie kone. Ako sa po ne pozriem, že koho mám akože dať. Koho mám akože dať. A nikdy neviem, lebo fakt pozrite sa, to je gigantické dilema. A nie sú tu všetky. Fakt ako nie sú tu ale všetky. To podotýkam, nie sú tu všetky. Takže mám z toho gigantickú dilemu. Ešte teda plus Korán. Potom mám na stole Zeusa, Japana, Cornyho, Polly, Tinu, Weistar, Merlina a Amy. Mám na stole. Bože, ťažko sa drží balans, keď jednu nohu máte vyššie a druhú máte nižšie, lebo tu som na nižšom stolíku postavená. A toto je poprvýkrát, že ich vyberám všetkých a potom zase dávam. Potom keď som si ich počítala, mám ich 104. A to sa nezdá. To sa nezdá. Hej, mám 104, ale ako... A ešte tam mám Jessiku. Ešte tam mám potom na stole Jessiku a potom tam je... iná kobylka, tá neviem presne ako sa volá. Potom tam je Spirit a Clarissa. A jedine neviem, ako sa volá tá kobylka. Sa mi zdá, že Jasmine. Jasmine? Kvantka? Jasmine alebo Kvantka. Teraz neviem. Ale už mi to lezie na nervy. Celé 2 dni som teraz hačkovala. A v pondelok som bola v bounce parku. Mňa išlo odpadnúť. 2 hodiny som skákala na tom jumpe. Takto som vyzerala. Spala som takmer v aute, takže to bolo také akože... toto video už má 12 minút. Upratujem tu iba jednu poličku. Extra, že? A tak asi celkovo sa asi s vami rozlúčim. Aha, tu mám úštenku. Ja tam v tých poličkách mám všetko. A možno budem chodiť na jazdecký, to sa ešte nevie, ale máme sa nejako moc nechce vybavovať, aj si to sama nemôžem vybavovať, takže... Ale možno budem chodiť do Badína na jazdenie, možno budú bývať aj nejaké vlogy. A neviem, pani sa nám neozýva, takže neviem. A aj na to, že som sa dala podstrihnúť, tak mi je teplo. Ako... Mám takéto vlasy, áno. Mám takéto vlasy. Tu. Mala som ich takéto, už mi trošku narastli. Lebo takéto som ich mala, asi také. Už mi trošku podrastli a mala som ich takéto pod prsia, akože... Ako mala som ich dlhánske. 13 minút, ja sa tu iba zakecávam. No dobre, tak to je všetko. Ja možno spravím vlog, ako si ideme po psíka, takže uvidím. Dávam aj presnejší dátum, že kedy, ako si ideme po toho psíka. Je to do Revúcej a asi pôjdeme z Mary si poňho a ešte vôbec neviem, ako sa volá, takže nemám ešte, ako dohodli sme sa na mene. A to tričko vždy na mne vyzerá akože, ja nemám žiadne prsia. Ale keď sa pozrite na mňa z boku, tak ako... No, ale to je jedno, ja mám celkovo takú priberavosť v génoch. Ale ináč, keby som ju nemala, moja segra je úplne ako palička, ona je z otcovej strany, že oni moc nepriberajú. A z tej maminej krvi je celkom dosť. A tam je v rode celkom dosť veľké priberanie. Pozrite sa na moju mamu. Ale nie, nemám ju ukazovať, ona sa nerada fotí, ani ja. Takže, áno, keby som... Vedela by som si predstaviť aj moju segru, aká je to staviť. Ona je celkom dosť dostá aj na to, že nemá tú priberavosť v génoch. Ale ja, keby som nemala tú priberavosť, tak som asi o 10 kg ľahšia. Ale nie, mám celkom dosť dobrú váhu aj na to, že mám 1,60 m. To sa nezdá, ale poďte sa potom mňa pozrieť, že ako mám ja výšku, ako fakt. Vypadli ste mi? Ako čumte. Ako tu je zem. A ja. Ja fakt na svoj vek, ja vždy, keď idem po ulici, alebo proste sa stretnem s nejakým známym, tak
tak mi proste povie, a ty ideš akože do 8. Ja som fakt vysoká ako 8, to sa nezdá. A idem iba do 6, ale nepoviem, či už mám 12, či mi zle vychádzajú roky, alebo dobre. Takže, ale idem do 6. A je to také, no. Napríklad krstná mi povedala, keď tu bola v pondelok, tak mi povedala, že či nejdem do 5. Ja som tento rok končila 5, takže... No, takže lúčim sa s vami. Myslel som, že to spravím iba 7-minútový video, ale je o 10 minút dlhšie. Takže, teda o 8, sorry. Čaute. A potom vám dám ešte vedieť vo príspevkoch, či kedy si ideme po toho psíka, ale viem, že to bude chalan. Ale pán odpisuje až večer, takže ešte ho nemáme jasného. Mama síce váha, ale povedal, že ak sa o neho nebudem starať, keďže to kupuje najmä mne, kvôli mne. Tak, no, a nebudem mať moc čas pre seba, takže to je prúser. A keďže sa už o 2 týždne začína školský rok, ako, what the fuck? Ja nechcem ísť do 6, ja nechcem fyziku. Dobre, čauko, dám vám vedieť v príspevkoch. Možno si tam pokecáme viacejkrát. Bye bye.